Vážení Ružomberčania, milí priatelia, rozhodol som sa kandidovať na post primátora mesta Ružomberok, pretože som presvedčený, že viem počúvať obyvateľov a viem tomuto mestu pomôcť. Kandidujem preto, lebo funkciu primátora mesta vnímam ako veľmi zodpovednú službu. Lebo som sa narodil v Ružomberku, žijem tu a mám rád obyvateľov tohto mesta. Lebo naše mesto potrebuje zmenu systému vo viacerých oblastiach. Lebo som zástancom toho, že pre každého by mal platiť rovnaký meter. Lebo som presvedčený, že ak bude rásť mesto Ružomberok, budeme rásť aj my. Jediný spôsob, ako vám to môžem dokázať, je, že mi dáte svoju dôveru hlasovaním v komunálnych voľbách 27. novembra. Ďakujem. Je to mesto